považujem za absolútny nezmysel. Robert Fico odišiel z SDS. Robert Fico založil stranu Smer. Náš pragmatizmus je teda v tom, že sa nebudeme tváriť ako socialistická strana. Bolo by to nedôveryhodné a strácali by sme na popularite. Program tretej cesty tejto strane vyhovuje. To iba politológovia typu Mikuláša Dzurindu môžu spochybňovať tretiu cestu, ktorá je realistická. Jeden z Albrightovej poradcov mi povedal, že Smer tretia cesta z 5 indikátorov pravicovosti stojí. Smer je stredoľavý subjekt, lebo rozhodnutia, ktoré sme urobili, nás tam zaraďujú. Nebol by som rád, keby Smer niekto označoval za socialistickú stranu. Len upozorniť, že už sme Smer sociálna demokracia. Základom nášho úspechu je, že Smer nezišiel z cesty stanovenej zakladajúcim snemom Stupavé.